Keď práve netestujem kolobežku alebo e-bike, tak sa niekedy motám v záhrade a napríklad teraz na jeseň sa mi perfektne hodia Aku záhradné nožnice. Tieto sú od Drill Pro, sú masívne, k dispozícii mám aj dve batérie a dokonca takúto 2-metrovú teleskopickú tyč, pokiaľ by som potreboval poodstrihovať konáre z vysokých stromov. Mňa tento produkt veľmi zaujal, pretože tieto nožnice sú naozaj robustné a toto môže byť kľúčová fičúra, ktorá vám pomôže rýchlejšie ostrihať vaše stromčeky počas jesnej alebo jarnej údržby. Takže ak vás tento off-topic zaujal, tak sledujte ďalej. Tieto Drill Pro nožnice kúpiš na Banggoode a vďaka novembrovým zľavám aj celkom výhodne z EU skladnú len za 52 €. No a poďme sa pozrieť na to, čo sa skrýva v balení. Samotné nožnice pôsobia naozaj robustne a masívne. Príde mi to ako kvalitná práca bez nejakých výhrad. V balení sa nachádzajú aj batérie, tie majú každá po 3 Ah, nie ako pri väčšine iných a lacnejších nožníc, kde sú bežne 1,5 Ah batérie. Tieto majú makitacký slot, čiže ak máš doma batérku od Makita, môžeš nožnice používať aj s ňou. Jedno ale výčitku mám, že síce je tam napísané sériové číslo, ale nikde sa nepíšu podrobnosti o batérii, ani akú to má kapacitu, energiu či zaťaženie. Toto je taký typický čínsky zlozvyk. Dôležitou súčasťou tohto rozšíreného balenia sú aj 4 asi 50-60 cm nástavce, vďaka ktorým sa dá lepšie pracovať s nožnicami na dlhšie vzdialenosti, čo vám o chvíľočku aj predvediem. Je to kombinácia hliníka a plastu a nie je to až také maslo v úvodzovkách, ako by sa to mohlo na prvý pohľad zdať. Samotné nožnice sú nielen robustné, ale aj pomerne ťažké. S batériou takmer 1,5 kg, čo je celkom dosť. No veď uvidím, ako mi to s nimi pôjde. Pričom samotné nožnice vážia skoro 900 gramov a batéria má 555 gramov. Dôležitú drobnosť, ktorú výrobca pribalil, je určite aj brúsny kameň a kľúče na prípadný servis. Úvodné zoznamenie s nožnicami je jednoduché a nájdete to aj v návode. Stačí zapnúť nožnice pri batériovom slote a keď chcem nožnice otvoriť, musím 3-krát stlačiť kohútik. A ak ich chcem zatvoriť, stlačím a držím kohútik asi na 5 sekúnd na druhé pípnutie nožníc a môžem hodiť na to krytku a zavesiť niekde do garáže. Inštalácia samotného nástavca je pomerne jednoduchá, akurát treba dodržať smer vodivých pinov na každom dieli. Nemusíme inštalovať všetky 4 časti, pokojne môžeme len 2 alebo 3, podľa toho, aký strom ideme práve strihať. Na manipuláciu nožníc so samotným nadstavcom si treba trochu zvyknúť a mať aj trochu sily nazvyš, pretože celé to váži tak do 3-4 kg a po niekoľkých desiatkách minút to začnete aj cítiť, ale páči sa mi, ako hladko striha 2-3 cm konáre, čo mi veľmi uľahčuje moju prácu. Tieto Drill Pro záhradné nožnice dokážu preseknúť alebo odsvaknúť konár do hrúbky až 30 mm. Toto mohlo byť tak 20 mm. A čo sa mi tu páči, je úplne jednoduchá manipulácia. Uvidíme, koľko to vydrží na jedno nabitie. A toto budú 3 cm. Ak nie ešte o niečo viac. Možno takou trošku nevýhodou je to, že tieto nožnice sú docela dosť robustné. Táto baterka by mala mať 3 Ah, je pomerne dosť ťažká. Na druhej strane áno, môžete s tým asi stráviť jeden celý deň bez toho, aby ste potrebovali nabíjať, ale príde mi to, že po tom celom dni budete mať čo robiť, lebo fakt je to váha. Tie samotné nožnice aj bez tej baterky vážia asi cez kilo, čo mi na jednej strane príde, že sú robustné, že by mali niečo aj vydržať, ale na druhej strane si myslím, že budete mať čo robiť po celom dni. Toto je len demonštrácia toho, ako nožnice pracujú a ako rýchlo. Nemyslíte si, že bežne takto striham stromy? A trošku spomalený záber toho, ako si nožnice poradia aj s pomerne hrubým konárom. A ešte jeden záber. Áno, určite tomu pomáha aj veľmi dobre nabrúsená hrana nožníc, aby sme tú údržbu robili prakticky po každom použití. Myslím, že nožnice budú plniť svoju prácu veľmi dobre. Tieto záhradné nožnice Drill Pro majú taký malý displej tuto, kde vrchný údaj ukazuje to, koľko máme aktuálne batérie
A toto dole je počítadlo, koľkokrát ja vlastne spravím tento pohyb a vlastne vždy sa to resetuje, keď vypnem batériu. Keď to teraz vypnem a zapnem, tak sa mi vynuluje počítadlo, batéria ostáva rovnaká. Ja som už urobil zhruba nejakých 80, možno 100 cvaknutí a máme tu 92% batérie. Povedal by som, že s týmto sa bude dať pracovať asi aj celý deň. No a vlastne vy keď chcete zablokovať tieto nožnice, tak aby boli uzavreté, tak potrebujete na 5 sekúnd takto držať, až pokiaľ sa vám to takto nezapípa. Môžete si tu dať potom tú vonkajšiu poistku alebo ten cover, ktorý tam je. A keď chcem s nožnicami znovu pracovať, potrebujem 3-krát stlačiť kohútik. A môžem pracovať. Ešte som trochu chcel vyskúšať batériu, čiže teraz mám vlastne 100% a idem sa pustiť do striania. Najskôr s nasavom vo vyšších výškach a poviem vám, že po tých 10-15 minútach je tu váhu nožníc naozaj dosť cítiť. Predtým, než dám adapter dole a vynuluje sa počítadlo, urobil som 93 cvaknutí. A áno, manipulácia bez násavca je šikovnejšia a obratnejšia, cítim minimálne o polovičku nižšiu váhu. A čo počítadlo? Ďalších 69 cvaknutí a spolu to máme nejakých 160 cvaknutí a 91% batérie. Za pol hodinu roboty na slniečku celkom dobre, či nie? Dajte mi vedieť do komentára. Čo sa týka tejto teleskopickej tyče, nemusíte mať všetky 4 diely poskladané, ale musíte mať minimálne túto rukoveď a tento adapter. Dokonca tento adapter, ukážeme si to o chvíľočku, má aj možnosť náklopu. Podľa toho, v akej situácii sa práve nachádzate. A to je dosť dobre. Podľa mňa za tých 60 eur, alebo 55 eur, podľa toho, akým trafíte na to kupón na Banggoode, to je celkom dobrý pomocník do záhrady a pre každého záhradkára. Takže ak sa vám toto video páčilo, budem rád, ak mu dáte like. Moju tvorbu podporujte odberom tohto YouTubeového kanála a som zvedavý, či sa vám aj takýto typ videí na mojom kanáli páči. Dajte mi určite vedieť. Majte sa krásne, čaute.